At least 9 pig heads were discovered on public roads in front of 4 mosques in Paris. Vandalisme de plusieurs lieux fréquentés par la communauté juive, les façades d'un restaurant parisien, mais aussi de plusieurs synagogues ont été barbouillées dans les pastures vertes. On déclenchait un débat national. This is absolutely unacceptable, and I sincerely hope that the perpetrators who committed this kind of desecration will be found. Zelená farba na synagógach, odseknuté prasačie hlavy pred mešitami. Na prvý pohľad ďalšie nenávisné útoky extrémistov. Takto vyzeralo aj vo Francúzsku. Lenže vyšetrovanie postupne ukázalo niečo oveľa znepokojujúcejšie. Srbská justícia a francúzske tajné služby odhalili mrazivú pravdu. Za týmito operáciami nestáli spontánni radikáli, ale organizovaná sieť s väzbami smerujúcimi až do Ruska. A práve tu sa začína príbeh, ktorý vedie z ulic Paríža cez Srbsko až k ľuďom, ktorí už 10 ročia formujú ideologické prostredie v Európe. Keď sa v uliciach Paríža objavili vandálmi poničené židovské pamiatky a neskôr aj útoky namierené proti moslimským komunitám, väčšina verejnosti ich vnímala ako izolované prejavy nenávisti. Vyšetrovatelia však začali nachádzať stopy, ktoré naznačovali koordinovanejší charakter týchto akcií. Postupne sa objavili mená organizátorov a medzi nimi aj meno Momčila Gajića. Muža, ktorý sa podľa vyšetrovania podieľal na organizovaní operácií s cieľom vyvolať napätie medzi komunitami a destabilizovať spoločenskú atmosféru. Práve jeho príbeh nás vedie do Srbska. Na prvý pohľad nejde o typického pouličného extrémistu. Súdne spisy a verejné záznamy odhaľujú mrazivé prepojenie. Momčilo Gajić, mozog parížskych útokov, nie je žiadny náhodný pešiak z ulice. Je to človek hlboko zakorenený v srbskom cirkevnom prostredí. Dôkazom je jar roku 2023, kedy v Novom Sade prebiehali veľké cirkevné oslavy. Gajić na nich nevystupuje ako radový veriaci, ale ako hlavný patrón celého podujatia. Hneď vedľa neho stojí jedna z najvplyvnejších postáv srbskej cirkvi, biskup Irenej Bulovič-Backý, ktorý vedie slávnostnú bohoslužbu. To samo o sebe samozrejme nič nedokazuje. Otázkou však je, aké prostredie Gajića formovalo. A práve tu sa príbeh začína komplikovať. Gajić v minulosti verejne priznal, že sa liečil z hernej závislosti v kláštore Kovilj. Mi se trenutno nalazimo na Čajenskim salašima. Ovo vam je salaš Zemlje živih, to je salaš manastira Kovilja. Nalazimo se u kući koja je pod pokroviteljstvom i pod programom Zemlje živih, program koji je pod eparhijom Bačkom i manastirom Koviljom za lečenje bolesti zavisnosti. Boravio sam ovde od 25. decembra 2012. do 13. augusta 2013. godine, bio sam 8 mjeseci u ukupnom programu. Boravio sam zbog mog oblika bolesti zavisnosti, to jest internet i gaming. Tento kláštor zastrešuje komunitu Zem živých, ktorej založenie požehnal práve biskup Irenej Bulovič-Backý. V čase Gajićovho pobytu bol predstaveným kláštora muž, ktorý dnes stojí na čele srbskej pravoslávnej cirkvi. Patriarcha Porfirij. Takže Gajić sa osobne poznal s biskupom Irenejom Bulovičom-Backým a Porfirijom. Práve cez tieto kontakty sa dostávame k ďalšej vrstve príbehu. Keď sa bližšie pozrieme na týchto kamarátov Gajića, biskupa Bačského a Porfíria, dostávame sa do cirkevno-antikultových kruhov. Poďme prejsť týmto labyrintom vzťahov, ktoré siahajú až do Ruska.
Biskup Irenej Bulovič-Bačský v roku 2012 organizoval v Novom Sade veľkú konferenciu o boji proti tzv. Totalitným sektám. Po jeho boku vtedy stál Porfírij, muž, ktorý je dnes hlavou Srbskej pravoslavnej cirkvi. Táto konferencia však nebola len nevinnou debatou. Hlavnými hviezdami, ktorým Irenej Bulovič-Bačský poskytol priestor, boli dvaja radikálni ruskí ideológovia: Alexander Dvorkin a Alexander Novopašin. Práve Alexander Dvorkin patrí medzi najvýraznejšie postavy ruského antikultového prostredia. Je predsedom a zakladateľom ruskej antikultovej organizácie Racirs. Čo je to antikultová sieť? Už v máji 2025 na medzinárodnom fóre vo Washington DC varovali medzinárodní experti, že existuje globálna antikultová sieť, ktorá je nástrojom hybridnej vojny. Antikultová sieť je súčasťou nadnárodnej tieňovej organizácie, ktorá spĺňa definície terorizmu. Jej agenti sú ideológmi vojen. Novinári a tvorcovia dokumentu Impact ju nazvali globálny antikultizmus. Boj proti sektám je len jeho začiatkom. Ide o fenomén, ktorý ovplyvňuje legislatívu, políciu, prokuratúru aj súdy. Spriaznené médiá tu zohrávajú kľúčovú úlohu. V roku 2017 sa Porfírij stretáva v Moskve s ruským antikultovným lídrom Alexandrom Dvorkinom. Porfírij vtedy verejne vyhlásil, že Dvorkina pozná celý pravoslávny svet ako elitného bojovníka proti sektám a doslovne dodal, že sa v tomto smere plne spoliehajú na silu ruskej pravoslávnej cirkvi. O 4 roky neskôr, keď Porfírija zvolili za patriarchu, ruské cirkevné weby nadšene oslavovali a pripomínali, že Porfírij dlhodobo spolupracoval s Európskou antikultovnou federáciou FEKRIS, organizáciou, kde bol ruský antikultista Dvorkin dlhé roky viceprezidentom a ktorá dnes čelí ostrej kritike za šírenie antikultovej propagandy. Tieto väzby sami o sebe nie sú dôkazom koordinácie. Ukazujú však existenciu rozsiahlej siete kontaktov prepájajúcich cirkevné, ideologické a antikultové kruhy naprieč Európou a Ruskom. Podľa kritikov funguje mechanizmus veľmi jednoducho. Tento mechanizmus je popísaný aj v investigatívnom článku s názvom Odhalenie ruskej siete vplyvu. Najprv je vybraná skupina. Môže ísť o náboženské hnutie, menšinu, občiansku iniciatívu, politika alebo akúkoľvek inú organizáciu. Následne dostane nálepku. Nebezpečná sekta, manipulátori, extrémisti, hrozba pre spoločnosť. Keď sa takáto nálepka uchytí v médiách, verejnosť začne reagovať strachom. A štátne inštitúcie sa dostávajú pod tlak. V spoločnosti tak vyvolávajú umelú paniku. Do pasce nakoniec spadne aj samotný štát. Polícia, súdy a tajné služby namiesto odhaľovania skutočných agentov mrhajú časom a energiou na domové prehliadky a vymyslené kauzy. Presne to je cieľom tejto siete napojenej na FSB – paralyzovať štát znútra. Povedzte, za čo ste vo väzbe? Za vieru v Boha. Akú literatúru u vás našli? Bibliu a iné kresťanské knihy. Organizátor parížskych útokov Momčilo Gajić utiekol do Moskvy. Momčilo Gajić má preukázateľné väzby na srbsko-cirkevné antikultové kruhy. Tie už roky úzko spolupracujú s hlavnými ruskými ideológmi z organizácie Racirs, ktorej praktiky kritizovali poprední odborníci z celého sveta. Táto sieť dnes úspešne operuje po celej Európe. V Lotyšsku a Litve pretláčali antikultovú agendu proruskí politici a bývalí agenti KGB. Na Ukrajine zasa domáci aktivisti pomáhali destabilizovať krajinu ešte pred vypuknutím vojny. Všetky tieto dieliky skladačky nakoniec do seba dokonale zapadnú na súde. Jeden zo spolupáchateľov, Filip Petrovič, o mozgu celej operácie Gajićovi pred súdom vypovedal jasne. Gajić má prezývku Mních a udržiava úzke väzby na ruské tajné služby.
Petrovič pred súdom na rovinu priznal, že cieľom ich akcií bolo jediné – destabilizovať politickú situáciu v Európe. V tomto labyrinte vzťahov je ešte jeden temnejší level udalosti, ktoré súvisia s bývalou Jugosláviou. Vráťme sa na chvíľu k postave Ireneja Buloviča Báčského, ktorý má podľa predložených dôkazov veľmi blízky vzťah s Momčilom Gajičom. Súčasný patriarcha Porfíry je žiakom biskupa Báčského. Ten z Porfíria urobil mnícha, neskôr biskupa a bol jeho priamym nadriadeným v Báčskej eparchii. Porfíry k nemu po celý život prechovával obrovskú lojalitu a rešpekt. Tu vidíme, že biskup Báčsky je síce jeho formálnym podriadeným, no v skutočnosti je pre Porfíria poslušnosť voči svojmu duchovnému otcovi celoživotným záväzkom. Kto je teda Irenej Bulovič Báčsky? Irenej Bulovič Báčsky bol žiakom známeho teológa Justina Popoviča, rovnako ako Amfilohije Radovič, Atanásie Jevtič a Artemij Radosavljevič. Podľa historika Tomaniča patril do radikálneho krídla srbskej pravoslávnej cirkvi, ktoré omámilo srbský národ nacionalistickými mýtmi. Autor naznačuje, že hoci jeho zbraňou nebol samopal, boli ňou slová a mýty, ktoré pripravili pôdu pre násilie. Irenej Bulovič Báčsky bol jedným z 3 biskupov, ktorí v roku 1990 prednášali na kongrese pravoslávnej mládeže mesta Belehrad v kostole svätého Alexandra Nevského. ...28. október 1990 Belehrad. 700 mladých ľudí sa zhromažďuje na prvom kongrese pravoslávnej mládeže. Prichádzajú z rôznych bratstiev a farností Srbskej pravoslávnej cirkvi. Je to druhý veľký projekt pravoslávnej misijnej školy pri kostole svätého Alexandra Nevského. Po založení centra proti sektám teraz otvárajú priestor pre mládež. Ale pozor, aká generácia bola prítomná na kongrese? Bola to generácia, ktorá vyrastala v atmosfére rastúceho srbského pravoslávneho nacionalizmu. A kto boli jej učitelia? Experti na indoktrináciu, vymývanie mozgov, vnúcovanie ideológie nadradenosti. Kľúčový moment kongresu prichádza v druhej časti. Pred mladých ľudí sa postaví trojica biskupov. Amfilohije Radovič, Atanásie Jevtič a Irenej Bulovič. Vystupujú spolu s misionármi z pravoslávnej misijnej školy. Hlásajú alebo vyzývajú pravoslávnu mládež k oddanosti k Veľkému Srbsku. Oficiálna webová stránka kostola svätého Alexandra Nevského to dodnes nazýva dôležitou udalosťou pre Belehrad a celý srbský ľud. Hovorí o prebudení pravoslávnej mládeže. Takže v roku 1990 sa pod pláštikom obrany pravoslávnych Srbov a budovania Veľkého Srbska už rozbieha mašinéria nenávisti. Cieľ? Vytvoriť čisto pravoslávne srbské zóny. Za akúkoľvek cenu. Vráťme sa ešte k tomu, kto v skutočnosti boli biskupy, ktorí vystúpili v druhej časti kongresu. A čo vlastne v ľuďoch prebudili? Odpoveď poskytuje srbský historik Milorad Tomanič v knihe Srbská cirkev v časoch vojny a vojny v nej. V tom čase ovládala srbskú pravoslávnu cirkev radikálna provojenská frakcia duchovných. Ich rozhodnutia mali väčšiu váhu než slova samotného patriarchu srbskej pravoslávnej cirkvi patriarchu Pavleho, ktorý bol podľa historika Tomaniča neefektívny vodca bez reálnej moci. Skutočnú kontrolu mali 3 biskupy, ako ich nazýva vo svojej knihe Vojnoví jastrabi. Oni podporovali vojnové úsilie juhoslovanského štátu. Srbská synoda, najvrchnejší orgán srbskej pravoslávnej cirkvi, vydáva v tom čase vyhlásenia, kde vyzýva Srbov na obranu vlasti. Znie to vznešene, ale v skutočnosti to znamená podnecovanie k srbským vojenským akciám proti Chorvátom a bosnianskym moslimom.
V jednom z vyhlásení zaznieva táto veta. Jeho hranice, teda srbské hranice, sú označené srbskými pamiatkami a chrámami. Srbsko sa nesmie vzdať ani kúska svojho územia. Takže sa znova pýtame, čo sa skutočne stalo 28. októbra 1990 v Belehrade. Bolo to len obyčajné školenie pravoslavnej mládeže, alebo cielené podnecovanie k nenávisti a zabíjaniu svojich priateľov, susedov a detí. V predchádzajúcich vydaniach sme zdokumentovali, že práve tento kostol bol kolískou nenávisti šíriacej sa cez misijnú školu a dialog centrum. Toto centrum využívalo priestory tohto kostola na svoju činnosť. Sieť Dialog centier bola ďalším nástrojom antikultovej infiltrácie, ktorá sa od 80. rokov zakladala po celej Európe. V Rusku a na Ukrajine boli hlavnými zakladateľmi agent Pavel Brojde a Alexander Dvorkin. Táto sieť vybudovaných dialog centier na Ukrajine predstavovala podľa dostupnej investigatívy a materiálov Surkov Leaks ideologickú základňu pre súčasnú vojnu na Ukrajine. Hlavným predstaviteľom Belehradského dialog centra bol bojovník proti sektám, neuropsychiater Bratislav Petrovič, ktorého rukami prechádzali vojaci juhoslovanskej armády. Predstavitelia Belehradského dialog centra neskôr vytvorili antikultovú organizáciu CAS, ktorá sa stala súčasťou FEKRIS, tej istej organizácie FEKRIS, ktorej podpredsedom bol do roku 2021 Alexander Dvorkin. Preto Momčilo Gajić, ktorý v roku 2025 viedol útoky na mešity a synagógy v Európe, je podľa analýzy produktom radikálnej frakcie Srbskej pravoslavnej cirkvi, ktorá v 90. rokoch predstavovala ideologickú základňu pre krvilačné vojny v bývalej Juhoslávii. Keď niekto systematicky ovplyvňuje naše presvedčenia, postupne nás pripravuje o najcennejšiu vec, ktorú máme. Schopnosť myslieť vlastnou hlavou. Na podporu ideológie sa používa strach a iné negatívne emócie. Výsledok? Prestávame si klásť otázky. Postupne prestávame spochybňovať to, čo počujeme. Prestávame hľadať alternatívne pohľady. A nakoniec sa stávame ľahkým terčom pre manipuláciu, či už politickú, náboženskú alebo komerčnú. Indoktrinovaný človek nevie rozpoznať klamstvo od pravdy, pretože stratil svoj vnútorný kompas. A to je nebezpečné nielen pre neho, ale pre celú spoločnosť.